Teraz všetci vo vnútri i vonku, ktorí veríte a nikdy ste neurobili svoje verejné vyznanie, že ste skončili s hriechom a že chcete milosti Božej a že ste to prijali Ježišovi Kristovi. Bazén. Oni sú pripravení pokrstiť každého, kto chce byť pokrstený. Dnes alebo zajtra. Alebo hneď teraz. Môže to byť kedykoľvek. Radovali ste sa z tej šiestej pečati? Vidíte, kde je to teraz otvorené? Verili ste tomu? Tam stojí, kto uveril našej zvesti. A rameno Pánovo komu zostalo zjavené? Ak veríte tej zvesti, potom je vám zjavené rameno Pánovo. Rameno, slovo Božie je zjavené. Keď Pán teraz dá, zajtra ráno, budem sa snažiť, ako najlepšie budem môcť odpovedať na tie otázky. Strávim možno zbytok noci, alebo väčšiu jej časť na modlitbe nad nimi. Spím asi od 1 do 3. Minulé noci som sa nedostal do postele až do 1 hodiny a o 3. som znovu študoval. Viete? Budem musieť niesť za to zodpovednosť. To je v poriadku. Sme príliš blízko za všetko, za každú hlúposť, či každú trúfalosť, alebo polovičatosť. Ja to musím vidieť. A potom, keď to vidím, musí to tiež byť v slove. A začiaľ skrze milosť Božiu, oni dokonale, prebral som to cez celú Bibliu, viete, a to presne spolupasuje. A to musí byť, tak hovorí Pán. Nie len to, že ja to hovorím, pretože to viem, ale slovo Pánovo je, tak hovorí Pán. A tu je slovo, ktoré berie to, čo mi On dal a dáva to spolu a ukazuje to, takže sami budeme vidieť, že je to, tak hovorí Pán. Tu takto hovorí slovo. A potom zjavenie, ktoré mi On dáva, ktoré je v protiklade s tým, čo si ktorýkoľvek z nás kedy myslel, v protiklade s tým, čo som si ja myslel, pretože ja som do toho nikdy takto nevošiel, ale teraz zistujeme, že to ide rovno spolu. A čo je to? To je, tak hovorí Pán. To je presne to. Bolo nejaké miesto, ktoré malo byť otvorené, ktoré tam bolo držané do tejto hodiny. A potom prichádza Pán a dáva to takto na svoje miesto. Tak vidíme, tam to je. To je Pán. Oh, ja ho milujem. Milujem ho z celého svojho srdca. Zapamätajte si teraz, čo sa týka vás, nemôžeme sa dostať ku oltáru, niektorí držia zodvihnuté svoje ruky. No, pozrite, to je vaša individuálna záležitosť. To záleží na tom, čo chcete robiť. Vidíte? Tá hodina je tak blízko na dosah, vy sa máte tak tlačiť, ako len môžete, nie aby vás bolo treba ťahať. Vidíte? Proste tlačiť sa, snažia sa dostať dovnútra. Pane, nenechaj ma vonku, pane. Dvere sa zatvárajú, keď sa ale budem môcť dostať dovnútra. Vidíte? Boh jedného dňa zavrie dvere. On to urobil vo dňoch Noého. A oni búchali na dvere. Je to pravda? Pamätajte, Biblia povedala, že pri siedmej stráži. Či tak? Niektorí pospali pri prvej stráži, druhej, tretej, štvrtej, piatej, šiestej, siedmej, ale pri siedmej stráži. Tam povstalo oznámenie, krik, ženích ide. Vidíte mu oproti. Tie spiace panny povedali, no, rád by som mal teraz toho oleja. Nevesta povedala, ja mám akurát len pre seba. Len akurát. Ak ho chceš, choď a vymodli si ho. Či nevidíte teraz tie spiace panny? Pozrite sa na episkopálnych, presbyteriánov, luteránov, na všetkých, ako sa snažia. A problém je teraz, že namiesto toho, aby sa snažili dostať Ducha Svätého, oni sa snažia hovoriť v jazykoch. A
A mnohí z nich hovoria v jazykoch a hanbia sa prísť do tohoto zboru, aby sa za nich modlilo, chcú, aby som prišiel do ich domu a modlil sa za nich. A vy to nazývate Duch Svätý? To je hovorenie v jazykoch bez Ducha Svätého. No ja verím Ducha Svätého, že hovorí v jazykoch, vy viete, že tomu verím. Vidíte, ale tiež existuje napodobenina toho. Tak verú. Ovocie ducha, ktoré dokazuje, čo to je. Ovocie stromu dokazuje, aký je to druh stromu. Nie kvora, ovocie. No, všimnite si. A potom, keď ona príde, že v tej poslednej hodine, a tam potom, keď oni vošli, oni odišli a povedali, no ja verím, že teraz som to dostal. Verím, že som to dostal. Áno, my to dostávame. Takže by som to nehovoril, pretože to môže spôsobiť zamiešanie. Keď som raz povedal, že vytrhnutie, ako ono príde, no ak poviete, že to znesiete, no dobre. Dobre, to je na vás. Keď tá spiaca panna, vidíte, ktorá si myslela, že sa premodlila, aby sa vrátila naspäť, nevesta bola odídená. Ona odišla a táto to nevedela. Ako zlodej v noci. Potom oni začali búchať na dvere. A čo sa stalo? Oni boli vyhodení do obdobia súženia. Biblia hovorí, tam bude plač a nárek a škrípanie zubov. Je to tak? Kedy to bude, brat, sestra? Ja neviem. Ale toto teraz môže byť zo mňa, vidíte? Toto je moja myšlienka, rozumiete? Ja verím, že je to tak blízko. Každý deň chcem, snažím sa chodiť tak vyrovnane, ako len môžem. A viete, niečo sa dnes stalo a videl som niečo vychádzať. Ja len nemohol som viac nabrať dých. On tam bol, stál tam a to svetlo stálo rovno tam a bolo to tu. Ja viem, že je to pravda. Myslel som, Bože, ja to nemôžem povedať. Nemôžem to povedať. Nemôžem. Vyšiel som len von z tej miestnosti a išiel som von a chodil som hore dole. Myslel som si, oh, čo ja môžem robiť? Musím ísť na ryby alebo niečo, alebo Pane, ty, nemôžem vám povedať. Máme krásne chvíle, či nie? Chvála Pánovi. Sme v najstrašnejšom čase. Vidíte? Moje srdce preteká šťastím a radosťou. Ale keď myslím o tomto svete a tých tisícoch, o ktorých viem, že sú stratení. Čierne tiene. Potom vaše srdce krváca proste. Čo môžete robiť? Čo môžete? Môžete len cítiť Ducha Svätého, ako kričí vo vašom srdci. Tak ako to muselo byť pri našom pánovi, keď sa pozrel na Jeruzalem, na svoj vlastný ľud.
Opowiadał, Jeruzalem, Jeruzalem, ako často som ťa chcel zhromaždiť, ako sliepka zhromaždiuje svoje mláďatá, ale vy ste nechceli. Vy cítite Ducha Svätého, ako hovorí, ako často som vás chcel zhromaždiť. Ale vy ste nechceli. Sme práve tu pri niečom, priatelia. Čokoľvek to je, Boh vie. Nikto nevie, kedy sa to stane. To je tajomstvo. Nikto nevie, kedy sa to stane. Ale Ježiš nám povedal, keď budete vidieť tieto veci, všetky tieto veci, práve tak, ako išlo porovnávajúc so šiestou pečaťou to, čo on povedal v Matúšovi 24. When you see these things come to pass, then the time's at the door. Zapamätajte si, čo on povedal. Keď budete vidieť, že sa začínajú diať tieto veci, potom čas je pred dvermi. What's the very next verse? The 30 and 31st verses is one on down, 32nd, 33rd verses. Sledujte teraz ďalší verš, 30. a 31. Ako to pokračuje, 32. a 33. verš. And he shall send forth his angels. A on povedal, a pošle svojich anielov to the four corners of the heavens, do štyroch kútov nebie. Štyroch vetrov, aby zhromaždil svojich vyvolených. Je to tak? Povedal, teraz sa učte, pamätajte, on sa zastavil rovno tam. On nikdy nešiel ďalej poza túto šiestu pečať. On nikdy nepovedal nič o siedmej. On povedal prvú, druhú, tretiu, štvrtú, piatú a šiestu. Ale tam zastal. Nezmienil sa nič o pozorite tú ďalšiu vec, ktorú on povedal. Teraz sa učte podobenstvu. Vidíte? Potom on začína s podobenstvami. On povedal, tieto veci budú. On im odpovedá na tri otázky. Aké budú tieto znamenia a aké bude znamenie tvojho príchodu, aké bude znamenia konca sveta? A tá šiesta pečať bol koniec sveta. A trúbenie siedmeho aniela raised up their hands and swore by him that lives forever and his time shall be no more. Zodvihol ruky a prisahal na toho, ktorý žije na veky, že času viacej nebude. Their earth is giving birth to a new one. Zem rodí novú zem. It's over. Je po všetkom. Here we are. A tu sme. Right here at the door. Rovno pri dverách. Oh, I tremble. Oh, trasiem sa. What else can I do? A čo ja musím robiť, Pane? Čo môžem ešte urobiť? And then the thinker, seeing that place and those precious people. A potom pomyslite len, čo som videl to miesto a tých vzácnych ľudí. Stál som tam a díval som sa na seba a rozmýšľal som, oh Bože, čo? Nemôže im to uniknúť. Mám ich potisnúť. Mám sa len načiahnuť do obecenstva, zobrať ich a potisnúť. Nemôžete to robiť. A nikto nemôže prísť, ak ho nepotiahne môj otec. Ale tu je jedna útecha, ktorú máme. Všetkých, ktorých mi dal otec, prídu. Ale tí ostatní z nich, ktorí takto spoliehali na svojich organizáciách a takto, vidíte? A on zviedol všetkých, ktorí žili, ktorí bývali na zemi, ktorých mená neboli napísané v Baránkovej knihe života, zabitého od založenia sveta. Tak vidíte, to je smutná vec a jediné, čo môžete robiť,
je len zostávať presne v slove a počúvať všetko, čo on káže robiť a potom to robiť. Všetko, čo on káže robiť, robte. Pohrite sa tam a poviete, oj, oj. Oni robia toto a potom ho... To je len, vy si neuvedomujete, čo je to za napätie. No, chcem povedať toto, myslím, že pásky sú zastavené. Mnoho ľudí hovorí, brat Branham s takou službou, musím dávať pozor, pretože ľudia zoberú tie pásky a snažia sa ich prešpárať do posledného slova, viete? So, when, they said, brother Branham, wish we had a ministry, you don't know what you're saying. Tak keď oni povedia, brat Branham, chceme mať službu, neviete, čo hovoríte. Yeah, honest. You don't know what goes with it, brother, sister. Úprimne povedané, vy neviete, čo s tým ide, bratia a sestry. Oh. And responsibility. A tá zodpovednosť. When you got people hands to what you say. Keď máte ľudí, ktorí visia na tom, čo poviete. Remember, if you tell them wrong, God will require their blood at your hands. Pamätajte, ak im poviete niečo zlé, Boh bude požadovať ich krv z vašich rúk. And you think of that. Predstavte si to potom. It's a terrific thing. To je strašná vec. So, be lovely. Tak buďte milí. Love Jesus with all your heart. Milujte Ježiša z celého svojho srdca. Buďte len jednoduchí. Nesnažte sa nikdy nič vypočítať. Buďte len pred Bohom jednoduchí. Pretože čím viac sa budete snažiť vypočítať to, tým ďalej sa dostanete od Neho. Len mu jednoducho verte. Povedzte, no kedy on príde? Ak príde dnes, v poriadku. Ak príde za 20 rokov od teraz, to je stále v poriadku. Ja pôjdem len tou cestou, ako idem teraz, nasledujúc ho. Pane, ak ma môžeš kdekoľvek použiť, tu som, Pane. Ak to bude za 100 rokov do dneška, ak moje pravnúčence budú stále žiť, aby videli jeho príchod, Pane, ja neviem, kedy to bude, ale daj mi len dnes chodiť tak, ako treba, len s Tebou. Ja nebudem, pretože ja vstanem v ten deň práve tak, ako keby som si trošku niekde zdriemol. Tam zostupuje ten slávny palác, to kráľovstvo Božie, kde všetci starí budú mladí. Kde majú už oblečené tie biele rúcha, mužovia i ženy sú premenení, sú pekní, tí skutoční pekní mužovia, aj milé ženy. Stoja tam vo všetkej kráse a postave mladej ženy a mladého muža. Stoja tam a nikdy nemôžu zostarnúť, nikdy nemôžu byť hriešni, nikdy nemôžu vôbec žiariť alebo nenávidieť ani nič. Oh my. Oh. I think the teeth is off now.